na stády Carfio a dneska si budeme robiť challenge. Musí týmto Maceom hitnúť toho prasátku, dať spíra, skočiť do toho jazera a potom si ešte urobíme water bucket s tým. Takže ideme na to. Dobre. Tohle už máme. Ideme na water bucket. Toto ide byť. To je, držte mi palce a možno to dáme. Že idú hore. A len dúfam, že sa mi to podarí a nezomrem. Bo nechcem to robiť na 24 krát. Yes. A to je zatiaľ preto všetko. Toto bolo také malé krátke video s challengeou, ktorú som si tuto pripravoval a snažil som sa ju urobiť. A poviem vám, čo potrebujete mať, aby ste toto robili. Musíte mať angličtinu, ja som si dal angličtinu, bude to lepšie. Mace mať Wind Burst 3, Density 1 a Diamond Spear Launch 3, Unbreaking 3, Sharpness